Pán Uhrík, vy ste aj tlačovú konferenciu začali tým, že či tu náhodou v okolí nie je pán Matovič, isto ste sledovali ten incident, ktorý sa udial ráno počas tlačovej konferencie strany Smer pred úradom vlády. Čo si o tom myslíte? Je to vizitka úrovne slovenskej politiky. Ja keď som sa na to pozrel, tak mi bolo až trapne. Tak normálne Igor Matovič príde na námestie, zaparkuje tam svoj jeep, začne tam vyblakovať 5. cez 9. robiť bordel a potom, keď ho chcú spacifikovať, tak sa tam začne s tými ľuďmi mlátiť, dal tam kopačku doprs pánovi Kaliňákovi, ako normálne ako z nejakej africkej rozvojovej krajiny. Prepáčte, ale to je môj názor na celú túto scénku. Myslím si, že to bolo nedôstojné. A myslím si, že po tomto incidente sa asi všetci normálni ľudia zhodujeme, že Igora Matoviča treba jasne poslať mimo politiku. To je blázon, psychopat, ktorý absolútne nemá zabraný pred ničím. A jediný spôsob, akým dokáže upútavať ešte pozornosť a vôbec ako nejak vyniknúť, je robenie takýchto šašovín, takýchto blbostí, takýchto extrémistických a nejakých vecí. To treba poslať preč politiky toho človeka. Existuje taká teória, že týmto videom možno chcel nahradiť to video z Kán, nejaké šokantné video, ktorými by prilákal voličov. Myslíte si, že môže toto nastať, alebo práve že možno nejakých tých nerozhodnutých, možno že jeho skalných to presvedčí, ale jeho nerozhodnutých to práve že odplaší? Počul som aj ja túto teóriu, že malo to byť takéto šokujúce, trendsetterské video, ktoré by nejakým spôsobom napodobnilo to video z Francúzska alebo z Cypru z predminulých volieb, ale tam bol iný rozdiel, predsa len. Tedy tie videá boli také, že poukazoval na majetky nejakých zbohatlíkov alebo nejakých schránkových firiem a hovoril, že ich vráti naspäť do rúk štátu a tak ďalej, že bude nejaká spravodlivosť, zákon bude vládnuť pre všetkých a tak poznáme to. Ako to nakoniec dopadlo, to vidíme všetci, nespravilo sa nič, schránkové firmy sú tam aj naďalej, vila sa nevrátila, čiže boli to len plané reči. Toto video, ktoré teraz natočil Matovič, alebo tento zásah, táto bitka, je ale niečo iné. Tu sa ukázal ako primitív, ktorý sa išiel biť. Nie ako človek, ktorý išiel bojovať za návrat nejakých ukradnutých, dajme tomu, majetkov alebo nejakých proti nejakým schránkovým firmám do zahraničia. Tu išiel doslova ako najposlednejší chuligán, bitkár, proste mlátiť iných politikov, robiť im zle. To je zásadne iná emócia. Ja si myslím, že mu to nepomôže, ale len celé Slovensko zbadá, že tento chlap je proste psychopat a blázon, ktorého treba odstaviť a poslať do kazajky. Lebo ono to trošku vyzeralo ako z tých amerických filmov kriminálnych, keď nejaký psychicky narušený človek sa zabarikaduje v obrovskom aute a cez ten amplión potom tam kričí, nikoho nepustí dnu, nemohol si to, ak bol proti ním, mohol ísť na pešo a akože z očí v oči to s nimi vybaviť? Ja si myslím, že pokiaľ chcel on vyjadriť nejaký nesúhlas zo stranou Smer alebo odpor voči tejto strane alebo ako nejakú animozitu alebo niečo podobné, tak je na to milión iných slušnejších spôsobov, ako to dať najavo, urobiť možno že nejaký protiprotest alebo tlačovú konferenciu alebo nejaké tlačové vyhlásenie, reakciu. Proste existuje milión slušnejších spôsobov. Ja by som bol ale nerád, keby sa slovenská politika zvrhla do takej úrovne, že politici sa tu budú kopať, mlátiť, dávať si peste a vyťahovať sa závod a podobné veci. To možno, že naozaj je na úrovni nejakých kaukazských krajín alebo niekde tam v parlamente, kde si ješ klubu poslanci vlasy, tam ma to neprekvapuje, ale dúfam a pevne verím, že slovenská politika nesklzne na takúto úroveň. My rozhodne na takúto úroveň nepadneme a preto som sa aj pýtal, že či tu je Matovič, lebo keby bol, tak určite sa nenecháme zaťahnuť do takýchto cirkusových podujatí. Vy ste si s ním užili pár televíznych relácií pred voľbami a aký ste tam mali pocit z tej debaty? Nejaký pocit, tam sa nedá mať nejaký pocit, on je proste blázon, ktorý si rozpráva svoje, čokoľvek mu povie človek, akýkoľvek racionálny protiargument alebo nejaké stanoviská, ten on to vôbec nevníma, on si ide svoje, trepe si tam svoje sprostosti, kráka si tam tie svoje bludy, takže hlavne si vymýšľa, čo ho napadne, to povie, ten chlap nemá absolútne žiadne zábrany, on nie je z tohto sveta. Ja som sa setla aj s takou teóriou, že na schvál vám dávajú takýchto partnerov do debát, aby možno si myslíte, že mali sledovanosť, vás vyprovokovali k niečomu, aký je váš názor na to? Je to možné. Igor Matovič, jeho jediná šanca na politické prežitie je robiť takéto cirkusové predstavenia, takto zaujať. A na to on potrebuje mať oponentov, ktorí sú istým spôsobom zaujímaví. Keby sa posadil proti nejakému nudnému politikovi, najmä tomu Majerskému alebo nejakému takému vlažnému, nezaujímavému človeku, tak nemá ako vyniknúť. Ale tým, že sa stavia proti tým známejším osobnostiam, či už je to pán Fico alebo proti mne, alebo teda tým iným opozičným politikom, tak on potrebuje tieto známe tváre, aby sa dostal do tej konfrontácie, aby ukázal, že ak tvrdo on proti nám bojuje a mobilizoval tých svojich voličov, tých osadníkov, lebo však to je väčšina jeho voličov, bohužiaľ, mobilizovali ich, klamali ich a dostali ich k voľbám, lebo to je jediný spôsob, ako on môže dosiahnuť tých 7%. Normálno politikov on 7% nezíska, to je jasné. Vy keď ste dnes predstavovali volebný program, hovorili ste o tom, že polícia by mala byť odpolitizovaná. Čo ste mali na mysli? Určite sme mali na mysli to, že v prvom rade by mal byť odvolaný súčasný policajný prezident pán Hamran, ktorý je politicky skompromitovaný a je to viac politik ako policajný prezident, jedna vec. A druhá vec je, ale aj zabraniť do budúcna tomu, aby sa
táto vojna v polícii zopakovala. Napríklad, že sa vymení teraz nová vláda a že by nebodaj prišlo k nejakej odvete, k nejakej pomste alebo niečomu podobnému, že by sme boli svedkami toho istého, čo je v súčasnosti len v opačnom garde. To treba tomu zabrániť raz navždy, treba tento nešťastný spor, túto nešťastnú vojnu silových zložiek ukončiť preťato, to znamená odpolitizovať políciu ako takú, vrátiť to buď pod parlament, pod celý parlament, pod ústavnú väčšinu, aby teda mal ten policajný prezident dôveru celého politického spektra, alebo potom úplne mimo politiky, nech si volia policajného prezidenta, policajti sami alebo niekto. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.